OK, takže čaute ľudia, ja vás dneska vítam u nového videa. No a dneska si v krátkosti predstavím môj setup. Takže, ako prvé, tak môžeme začať asi to, čo vás zaujíma najviac, a to je teda počítač. Je to Victus 15L, veľmi dobrý počítač. Tu vám rozpíšem každopádne parametre, je to počítač, ktorý som mal aj minulý rok. Od minula sa nemenil. A ďalej sa môžeme presunúť asi k tomuto ovládaču, ktorý je teda na moje ledky, čo tu mám. Tie farby sa dajú proste rôzne meniť, jo, ale ja to nechám na bielom, keďže točím video. Ďalej tu mám potom svoju voňavku, ktorú nebudem chytať, keďže ma tam stopro bude vidno. No a nakoniec, tak tu máme túto figurku. Je to Moonová figurka, jo. Neviem, či sa ešte predáva. A jo. Ďalej, mikrák, iRig mic, všetko, čo je v tomto setupe, tak budete mať link asi na Alzu. A jo, či je toto, je iRig mic, mám na tom fóliu popfilter od minulého mikrofónu, čo je presne ten istý, ako mal Xeron. A jo, je to veľmi dobrý mikrofón, len občas trošku tichý, ale inak veľmi v pohode. Ďalej sa môžeme presunúť asi ku klávesnici. Táto klávesnica je Endorphy TKL 75% CZSK layout, tiež ju máte v popise. A teraz mi vlastne došlo, že tu nemám, mám tu Keycappler, nice. OK, to je teraz jedno. Ďalej sa môžeme presunúť asi k mojej myši. Myška sa od minula zmenila, ako môžete vidieť, je to Glorious Model O Pro Red Fox, jo. Keby vás zaujímalo, že kde mám tú predošlú myšku, tak je presne tu, jo. Toto je Glorious Model O Wireless. Dosť zničená, ale inak si myslím, že veľmi v pohode. Jo, mám ju tu takto vystavenú. Asi k môjmu monitoru. Je to nejaký AOC. Veľmi dobrý monitor, 27 palcový a má to 144 Hz, takže úplná kvalitka. Nechám vám ho tiež v popise videa a ako vidíte, tak na pozadí mám svoj Discord server Adamisko Doupie, ktorý máte tiež v popisku videa, čiže ak tam ešte nie ste pripojení, tak sa tam stopre pripojite, budú tam eventy zo serveru a všetky ostatné veci informačné. Ďalej sa môžeme presunúť asi k mojej podložke. Je to podložka, ktorú mám od začiatku skoro svojej kariéry. Teraz to nevidíte, keďže je tu počítač, ale je to Rocket, od Rocketu podložka. Mal som to aj v minulých setupoch a jo. Ďalej, tu mám tento chladič, ani neviem na čo, ale proste sa mi páčili tieto modré farby, tak som ho proste ukradol bratovi a dal som si ho sem. Takže, jo, vyplatí sa. No. Ďalej tu mám potom svoj rozvrh, ten vám nebudem úplne ukazovať, ale čo by som vám mohol ukázať je toto. Tu mám napísaný celý svoj plán, YouTube týždenný plán to mám nazvané, a že kedy mám točiť, strihať, spracovanie, vydanie a tak ďalej. Mám na to každopádne aj aplikáciu, volá sa to TikTik, jo. Mám tu naplánovať video, spraviť miniatúru, vydať video a tak ďalej, všetko ohľadom toho, jo. Takže tak, je to veľmi dobrá aplikácia a môžem sa teraz asi presunúť k tomuto. Toto je môj stojan Bloody, jak sa to volá? Jo, je to presne tento stojan Bloody RGB Gaming Headset GS2L. Mám tu od toho aj krabicu, keby som to chcel náhodou reklamovať, keďže to nemá ešte ani rok, takže pre istotu. Robil som o tom video, máte to teraz tu, alebo tu, myslím, že tu, tak to máte hore v karte. A na tom mám položené, počkaj, toto dám ešte dole. Na tom mám položené slúchatka JBL. Veľmi dobré slúchatka, akurát mne sa trošku roztrhali, ale to vôbec nevadí. Jo. Zo setupu je to asi všetko, ešte tu vám teda predstavím moje slúchatka. AirPods Pro, jo. Včera som ich čistil, tak dúfam, že nie sú až tak špinavé, že na tom videu to nevyzerá až tak špinavo.
Mám na tom každopádne bezdrátovú nabíjačku, čo je JOJ24. Jo, neviem prečo, mali sme to v škole ako reklamný predmet. Takže, jo, tu sa mi nabíjajú slúchatka, ako môžete vidieť. A jo. Môžeme sa presunúť asi do tejto časti, čo není v podstate už setup, ale je to proste room tour, keby. Takže, toto je moja posteľ, na ktorej spím. Mám na tom deku. Veľmi príjemná deka. Je to dosť veľká deka a keď si tu na takto lahnem, tak je to extrémne super a môžem tu proste chillovať a robiť všetky veci proste spadiel, takže táto posteľ je úplne super. No, ale teraz by som vám mohol ukázať asi toto. Tu mám šachovnicu, proste šach, keď si chcem zahrať. Jo, tu mám svoje hovno. Tak. Ďalšiu šachovnicu. Jo, inak nehrám šach, koho by to zaujímalo, fakt nehrám šach. Len to tu mám proste vystavené. Keďže proste takto vyzerá dosť dobre. Aj s tou šachovnicou, aj s tým počítačom to proste si myslím, že dosť ladí. Takže, jo. Toto, ani neviem prečo tu mám, ale nevadí. Toto je moja peňaženka, ktorá by mala patriť presne do môjho vrecka. Takže si ju tam idem rovno dať. Mám tu každopádne toho Huggyho Wuggyho, či jak sa volá. Keďže minulé, tak som hral horovku na počítači Huggy Wuggy, jo, Poppy Playtime. Hral som to a minulé som sa od toho dosť dosral, takže jo. Mám tu potom figurky z OMV-ky, toto je Black Panther a toto je Spider-Man. Jo. Za týmto tak mám krásne BMW stojan, no nie že stojan, ale proste peňaženku, ale keďže mne to na telefóne nedrží, tak si to tam nemôžem dať, ale mám toto iba takto vystavené pre zaujímavosť. Mám tu svoje JBL-ko, JBL Go 2, plánujem kúpu nového, ešte neviem jakého, možno Go 4, keďže toto proste nestačí, no. Ale akože do štúdia, tak je to v pohode. Ďalej tu mám takéto veci proste vystavené pre atmosféru. Jo. Keby ste sa pýtali, že prečo tu mám stromček, tak ja fakt neviem. Mne sa ho proste nechce dávať dole a vyzerá to dobre. Takže jo, mám tu. Budem ho tu mať asi celý rok, lebo proste prečo nie. Mám tu ďalej túto lampu, to je vlastne difúzer. K tomu tak mám eukalyptus, jo, vôňu do tohto. Mal som to pôvodne tam, ale brat to presunul sem, keďže je to úplný gay. A jo, my už sme na konci videa. Ak sa vám toto video o mojom setup túre a zároveň room túre páčilo, tak mi nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber a zatiaľ čaute.